majstrovstva, čiže sme veľmi radi za tento úspech a musíme to oslaviť. 4-on-2 here. Callahan with the puck. Now Chernak with a shot. He scores. Chernak, his first NHL goal. Scores! Eric Chernak. This young man is getting better and better offensively. Chernak off the bench. Scores! Neznamená to, že len útočníci musia dávať góly. Musíme hrať všetci, celá peťka, všetci hráči, ktorí sú v týme. Chernak steps in front. Fire scores! Som rád, že som pomohol týmu, ale viac by som vyzdvihol ten tímový výkon, ako sme hrali všetci za seba a vyhrali ten zápas. Chernak hit him without the puck and Davies gets up for a little conversation as Chernak goes to the box. Plays it to Chernak, scores! Poviem pravdu, túto sezónu som neočakával takto, ako skončila, bola nad moje očakávania. Či už to bola titul vo úrovni, alebo v reprezentácii, tie majstrovstvá boli úžasné, fanúšikovia boli úžasní, takže poviem pravdu, som veľmi spokojný so sezónou a dúfam, že tá nasledujúca bude ešte lepšia. Chernak and the punches are flying. Now Chernak's a big physical player, he's 225 pounds. Som rád, že môžem byť okolo veľmi takýchto hráčov a užívať si to každodenný zápas, každodenný tréning a som rád, že môžem ísť súčasť tohto týmu. Chernak locks and shoots! They score!